Ahojte. V dnešnom videu si predstavíme požerok a životný cyklus likožruta obyčajného, ktorého vedecky nazývame Pythiophorus pythiographus. Je to polyfák, to znamená, že napadá viaceré iličnaté dreviny, najčastejšie jedlu, smrek, ale aj douglasku, borovicu a dokonca aj smrekovec. Zameriava sa na veľmi tenké časti, vetvičky, vrcholce a kmene mladých stromov s priemerom 1 až 10 cm, často ktoré sú oslabené alebo poškodené. Dospelý chrobák je veľmi malý a meria len 1,1 až 1,7 mm, ako môžete vidieť aj na týchto záberoch. Má úzko valcovité, také čierno-hnedé a lesklé telo. Krovky sú vzadu predĺžené do takej špičky a majú tam takú priehlbinu s hrbolčekmi. Larvy sú veľmi maličké, typické pre podkôrniky a majú taký C-čkovitý alebo hroškovitý tvar. Životný cyklus začína na jar rojením, koncom apríla a máji. V teplejších oblastiach máva ešte druhú letnú generáciu, niekedy v júli, v auguste, prípadne aj sestierskú. V horských oblastiach má zvyčajne len jednu generáciu. Je polygamný, čo znamená, že samček láka 3 až 8 samičiek. Prezimujú larvy, kukly alebo mladé chrobáky v chodbičkách alebo v kôre. Typickým znakom je hviezdicovitý požerok pod kôrou. Po oplodnení samičky vyhryzajú z tej centrálnej snubnej komórky materské chodby, ktoré sú veľmi úzke, do 1 mm zhruba 0,7, pomerne dlhé a spolu so snubnou komórkou hlboko zarezané do dreva alebo bely. Kratšie husté larvové chodby vedú pozdĺžne v liku a v kôre. Pri vstupnom otvore môže byť jemná drvina alebo aj kvapka živice. Potom po dokončení vývinu výletové otvory sú veľmi malého priemeru pod 1 mm. Pri silnom napadnutí môže aj dokonca opadávať kôra. Často sprevádza tento druh iné významné druhy podkôrneho hmyzu. Problémom môže byť pri premnožení v mladých lesných kultúrach. Ochrana spočíva v hygienických opatreniach, to je včasnom vyhľadávaní a odstránení napadnutých stromov či ich častí, najmä v mladinách. Napadnutý materiál treba asanovať štiepkovaním, spálením alebo aj chemicky ošetriť. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak máte otázky alebo nápady na ďalšie videá, napíšte ich do komentárov. Nezabudnite nás ohodnotiť lajkom a odoberajte náš kanál. Vidíme a počujeme sa na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.